Ahoj, ja som Darkus a ja vás vítam u nového dielu. Dneska to bude zase informačné, lebo môj kamarát Matúš, kostlivec, on si teraz zmenil kanál na Energy Killer. Normálne sa to píše Energy Killer, ako sa to píše Energy Killer. A do popisu videa vám dám určite jeho YouTube adresu. A čo by som ešte také povedal? No teraz spolu nenatáčame preto, lebo kostlivec, teda Matúš je chorý. Alebo budeme mu hovoriť Killer. Áno, Killer je chorý. A ešte by som chcel dodať, teraz bol taký drobný strih, lebo niekto išiel okolo. Takže ešte by som chcel dodať, že... niečo by som také... Počkaj, by ste mali trošku vidieť, dobre. Ešte by som také chcel dodať, že... to je všetko vlastne. Dobre, tak ja sa s vami lúčim. Ak sa vám naše videá páčia, tak dajte odber. Ak sa vám nejaké video bude páčiť, tak dajte like. Dajte like. Like. A budeme sa tešiť na ďalšiu. Ahoj.